s Jurajom Nvotom. Pomedzi kandidátov na primátora mesta Bratislavy najviac zaujal malý biely pes. A Janom Hřebejkom. Kardinál Kopa přichází ke mne a perfektní češtinou říká: vás neznám, vy jste z ministerstva zahraničí. Já byl tak už vystresovaný, že jsem řekl, do you speak English? Sa dozviete veci, o ktorých ste ani netušili. Prečo sa strieda deň a noc? A čo je tomu na príčine? Aj slnko sa unaví, aj mesiačik, a už sa nemôžu na nás dívať, na tie blbosti naše. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:20 na Jednotke.